je široké ramena, tak ten one. Má taký má trojuholník, že ani v aute nemusí mať. Výstražný. Nie je čiara ako čiara. Aha, presne tak. Jan chodí robiť profesionálneho sršňa na karneval. Môžeme si Janko týkať? Mám pre teba pesničku. Janko, la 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 la. Janko. Pekná pesnička. Je to muž, ktorý sa pohybuje v prostredí, v ktorom sa pohybujeme aj my štyria. Áno. Či sme mali tu čas spoločne spolupracovať? Áno. Zase som to ja. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.